Ay, boş. Mogą mi lepsze.
Ah, bien. Či DHZ Prašník. Tak bolo odštartované pre toto súťažné družstvo. Máme Doba, co jsem super. Takže bylo odstartované pre ktorí si vravia Bčko. Takže bolo odštartované pre dievčatá z Hrašného.
Super. Nie, Johnny. Ja. Takže bylo odštartované pro toto súťažné družstvo. Bože, velkou aby pokorili čas zo svojho prvého útoku a ten čas bol 17:41. Takže bolo odštartované pre týchto kalanov celku rýchlo poskladané.